Vo štvrtok 28. septembra strávila u nás celý deň komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím Zuzana Stavrovská aj so svojím tímom. Pre mnohých je váš úrad novinkou, alebo teda keď nemajú také problémy, že to potrebujú, tak to ani nezaregistrovali. Čiže čo je úlohou vášho úradu? Úrad komisára pre osoby so zdravotným postihnutím funguje od 1. marca 2016 a jeho úlohou je, a teda na čele s komisárom, je obhajovať práva ľudí so zdravotným postihnutím, sledovať ich dodržiavanie, monitorovať ich vývoj a robiť tú podporu a pomoc pri presadzovaní práv ľudí so zdravotným postihnutím vo vzťahu k rôznym úradom verejnej správy, ktoré rozhodujú o ich právach, povinnostiach, či už je to úrad práce, sociálna poisťovňa, zdravotné poisťovne, ale aj rôzne zariadenia sociálnych služieb alebo školy, kde sa vzdelávajú alebo nevzdelávajú deti so zdravotným postihnutím, že sa nemôžu do tej školy dostať, ale súčasne sú to aj rôzne právnické osoby a fyzické osoby podnikatelia, ktoré napríklad prevádzkujú nejakú službu, ale je do tej služby bariérový vstup. Vy teda takým aj cieľom, predpokladám, takýchto výjazdov je, aby ste si zmonitorovali situáciu. Aká je teda situácia na Slovensku, lebo všade počúvame aj tam, kde sme boli na tej spoze, že je málo odborníkov, málo pedagógov, teda pedagogických lekárov, logopédov a rôznych špecialistov, že je málo, že sa dlho čaká. Čiže cieľom výjazdov je zmonitorovať to, aká je tá situácia na Slovensku teda. Výjazdové dni komisárky sme začali robiť v júni 2017 a rozhodli sme sa preto kvôli tomu, že sídlo úradu komisára je v Bratislave, tak hovorí zákon. A kvôli tomu, aby sme videli, v akých podmienkach ľudia žijú, ľudia so zdravotným postihnutím v rámci jednotlivých regiónov naprieč celým Slovenskom. Takže dnes sme tu v 44. meste. A cieľom je nadviazať spoluprácu s mestom pri riešení rôznych situácií, pretože naša práca je veľmi založená na spolupráci s mestami, samosprávnymi krajmi, ale aj s obcami, ktoré vedia operatívne poskytnúť pomoc alebo prešetriť danú situáciu, ktorá sa vyskytuje a ktorá nám bola hlásená. Čiže cieľom týmto je naozaj spoznať, ako ľudia so zdravotným postihnutím žijú v danom regióne, ale aj akým spôsobom mesto vytvára podmienky pre týchto ľudí, aby sa im žilo čo najviac bezbariérovo, plnohodnotne. Takže dnes sme tu, ale problémy, s ktorými sme sa stretli aj pri stretnutí s rodičmi, aj v rámci diskusie po mojej prezentácii sú naozaj veľmi opakujúce sa, že je veľká potreba komunitných služieb kvôli tomu, aby nemuseli rodičia svoje deti, dospelých, synov, dcery umiestňovať do zariadení sociálnych služieb s celoročnou pobytovou formou kvôli tomu, že sa boja, že čo bude s našimi deťmi, keď my tu nebudeme. Čiže tá potreba takejto komunitnej starostlivosti, podporovaného bývania, takých tých ambulantných forieb je veľmi žiaduca a tento problém naozaj sa vyskytuje naprieč celým Slovenskom, že táto komunitná starostlivosť teda nemá ako plné využitie, respektíve plné pokrytie potrieb týchto ľudí so zdravotným postihnutím. Zaujímavé je napríklad ale aj to, že ako mesto sa stará o svojich seniorov a teším sa, že dnes sme tu v takomto krásnom, novúčkom, voňavom, nádherne zariadenom a veľmi pozitívne pôsobiacom zariadení pre seniorov. A my tým, že robíme z úradu komisára monitoringy v zariadeniach sociálnych služieb, ktoré patria aj DSS-ky, zariadenie pre seniorov, špecializované zariadenia, tak takéto zariadenie sa často nevída. Nemáme zatiaľ šťastie veľa takýchto zariadení vidieť, takže sa teším, že aj keď tu nerobíme monitorovaciu návštevu, ale len návštevu, že takéto zariadenie máme možnosť poznať. Možno tak v skrátke, poznatky, ktoré získate, čo s nimi robíte? Zapíšete zápisnicu alebo ďalej s niekým komunikujete, aby sa to dostalo do zákona, alebo aký je ten postup?
Áno, my preto potrebujeme aj vedieť, ako teda, akými starostiami sa musia ľudia so zdravotným postihnutím vysporiadať. Preto sme vždy v každom meste popoludní k dispozícii obyvateľom, aby sme spísali podnet, poskytli poradenstvo a ďalej to riešili. Samozrejme, poznatky, ktoré my takto získavame, sú veľmi dôležité v súvislosti so zmenou podmienok, zmenou spoločenskej mienky a zmenou tých legislatívnych predpisov, ktoré zasahujú a môžu pomáhať do práv ľudí so zdravotným postihnutím. A preto my aj využívame v rámci legislatívneho procesu, keďže sme úrad, ktorý sa zapojí do pripomienkových konaní. My to samozrejme sledujeme, ale súčasne sme aj jednotlivými ministerstvami pozývaní do pracovných skupín presne za túto skupinu ľudí so zdravotným postihnutím. A tie skúsenosti, ktoré máme aj z individuálnych podnetov, z výkonu monitorovacej činnosti, z takýchto poznatkov, respektíve ako požiadaviek týchto ľudí aj z regiónov, my ich samozrejme potom ďalej posúvame v rámci zmeny legislatívy. Zrejme sa vám to darí, lebo ste dostali tento rok aj ocenenie, ak si pamätám, takže čo považujete za taký možno svoj najväčší úspech? Že sa nám podarí všetko zmeniť, čo si zaumienime. Že sa nám podarilo dosiahnuť, že odstupom času od roku 2017, kedy sme začali robiť monitoringy v zariadeniach sociálnych služieb, že tá situácia sa zlepšuje a že tie zariadenia sú ochotné počúvať, pretože keď tam my prídeme, tak my im chceme len odporučiť, aby niečo zmenili. To, čo povedzme majú oni zaužívané, nevnímajú to tak už, že môže dochádzať k zasahovaniu do ľudských práv. Čiže prichádzame tam ako supervízori, odozdávame tie skúsenosti, neukladáme pokuty, ale ukladáme opatrenia na nápravu, ktoré potom s nimi samozrejme konzultujeme a kontrolujeme. Veľmi sa teším, že sa nám podarilo dosiahnuť to, že môžeme ľudí so zdravotným postihnutím zastupovať v súdnych konaniach aj v mimoriadnom opravnom prostriedku, pretože toto možné nebolo. Môžeme podať dovolanie a že sa nám podarilo dosiahnuť cez poslanecký návrh zákonnú úpravu používania obmedzovacích prostriedkov v psychiatrických zariadeniach, na ktoré sme upozorňovali, že ministerstvo zdravotníctva je povinné toto doriešiť, lebo obmedzovacie prostriedky, teda rôzne popruhy, sieťové postele, alebo teda medikamentózne obmedzovacie prostriedky sa používali len na základe metodického usmernenia ministerstva zdravotníctva, ale keďže dochádza k obmedzovaniu osobnej slobody, tak musí to byť upravené v zákone. Čiže toto sa nám podarilo ešte takou mojou veľkou víziou je dosiahnuť, aby sme mohli mať oprávnenie podať individuálnu ústavnú sťažnosť, teda podnet na ústavný súd vo veci teda tých ľudí, ktorých zastupujeme v súdnom konaní a následne ich zastupovať pred Európskym súdom pre ľudské práva, pretože doteraz je možné, aby ústavný súd prijal takúto sťažnosť, respektíve ju riešil iba vtedy, ak ju podá advokát, ale ľudia so zdravotným postihnutím majú veľký problém si advokáta zohnať a potom vlastne od konečného rozhodnutia plynie veľmi krátka lehota, len 2 mesiace, aby sa takáto individuálna ústavná sťažnosť podala. Takže my sa hlásime k tomu, že chceme to robiť v tých prípadoch, ktorých klienta zastupujeme, aby sme mu tú ochranu zabezpečili naozaj až do úplnej všetkých možností, teda pred konaním pred ústavným súdom a pred Európskym súdom pre ľudské práva. Ja by som sa teraz vrátila do Žiaru. Dosť dlho ste sa rozprávali s pani Pitnerovou zo SPOZY. Bol nejaký nový podnet aj od pani Pitnerovej? Pani Pitnerová vyzerá, že je veľká bojovníčka, ale myslím si, že bez podpory samosprávneho kraja a mesta nedokážu posunúť tú starostlivosť o svoje deti s autizmom, že je nevyhnutné im pomôcť a vytvoriť denné centrum, kde by sa tieto deti mohli stretávať. V každom prípade je veľmi dôležité, aby tieto mladí ľudia, ale aj deti boli vzdelávané v školách, aby neboli úplne že vyčlenené od spoločnosti. My máme vynikajúce skúsenosti so zamestnávaním ľudí s autizmom. Sú to naozaj veľmi zodpovední ľudia, ktorí ešte vám urobia aj dobrú náladu a nikdy nefrflú. Hej? Takže naozaj sa dá na nich spoľahnúť a nemyslím si, že by títo ľudia mali byť vyčlenení z pracovného procesu.
pretože my sa stotožňujeme s tou filozofiou, že nulový variant neexistuje. To znamená, že každý človek so zdravotným postihnutím, ktorý chce pracovať, by mal mať vytvorené také pracovné miesto, v ktorom dokáže sa realizovať. Ale pokiaľ ide teda o komunitnú starostlivosť, je tu potrebné naozaj sa zamyslieť nad tým, a to sú veľké výzvy pre mesto, aby sa zaoberalo vytvorením takéhoto denného centra, aj odľahčovacie služby pre rodičov, ktorí sa o tieto svoje deti starajú, a poskytnúť im aj poradenstvo, aké sa mi môžu požiadať o napríklad príspevok na osobnú asistenciu a aká ďalšia pomoc zo strany štátu im môže byť poskytnutá. Čo si myslíte, ako sa mesto stará tu v Žiari o nich? My sme na úvod dnešného dňa v Žiari nad Hronom mali stretnutie s pánom primátorom a teda s kolegami, s vedením mesta, kde nás pán primátor informoval o tom, čo všetko urobilo pre týchto obyvateľov mesta, a niektoré samozrejme môžeme závidieť, napríklad bezbariérový vstup do plavárne, alebo tú starostlivosť o seniorov, určite áno. Myslím si, že sú ako veľkou inšpiráciou, ale aj veľkou výzvou pre nich, aby aj riešili týchto obyvateľov, ktorí majú zdravotné postihnutie, týmto denným centrom, aj pre deti teda s autizmom.